Najviac ma baví chémia, že tam môžeme robiť veľmi veľa pokusov a zaujímavých vecí. Mám taký nápad, že postavil by som auto na čistenie vzduchu. Keby som mohla, tak by som objavila obrovitanskú raketu. Chcel by som vyriešiť problém s plastami. Veda, ona nám strašne pomáha, lebo všetky prístroje sme vymysleli pomocou vedy. Podľa mňa má ľudstvo pred sebou tmavú budúcnosť, ale po nej môže nastať svetlá budúcnosť. Samochodiace auto, ktoré pôjde za vás, uvidí to, čo sa okolo vás deje a nebudete ho musieť šoférovať. Chcela by som objaviť obrovitánske galaxie, ktoré sú doposiaľ neobjavené. Mám rada chémiu, aj fyziku, aj astronómiu, napríklad o vesmíre, to ma tiež baví. Niektoré veci môžeme zachrániť vedou a niektoré zase musíme zachrániť ako my ľudia. Veda asi vyrieši gro problémov, ale určite nie všetky.